elektrinu na čierno? Ako to bolo vlastne? No tak bolo to tak, že ja keď som prišiel domov z neho, v Galante robil a večer som prišiel domov a svetlo svietilo, tak čo. A ráno prišli policajti a hneď nepýtali odo mňa občiansky, lebo dal som im občiansky a prišli nukaj a konicu tam zaťahám televízor a chladničku. Spísali zápasnicu a to bolo všetko. Mm-hmm. Prišiel súd a na súde prišiel ostrý trest? Na súd som išiel a hneď som dostal 4 mesiace nepodmienečne. Mm-hmm. Tak som sa odvolal na krajský súd a krajský súd mi dal 100 hodín ako verejný prospešník práce.